Finalista číslo 6. Biela nevesta Malých Karpát. Kto sa na jar prechádza lúkami v okolí Častej, nemôže ju prehliadnuť. Zatiaľ, čo okolitá príroda sa ešte len prebúdza, ona sa do krajiny vypína, rozkvitnutá ako obrovský biely oblak. Táto stará, osamotená hruška je skutočnou strážkyňou malokarpatských lúk a tichým svedkom časov v tieni hradu Červený kameň. V časoch, keď sa tieto lúky intenzívne spásali, bola hruška útočiskom pastierov aj dobytka. A nie len to, je to celá mikrokrajina. Na jar jej kvety ponúkajú prvú veľkú pastvu pre tisícky včiel a čmeliakov, v jej vráskavej kôre a dutinách nachádzajú domov mnohé druhy vtákov a hmyzu. Hruška stála pri stretnutiach, pri práci aj pri každodennom živote miestnych obyvateľov. Ticho, no stále prítomná. Prežila búrlivé storočie. Videla, ako sa menili majitelia panstiev, prečkala svetové vojny, znárodňovanie pozemkov aj moderné zásahy do krajiny. Mnohé ovocné stromy v jej okolí sa vytratili, no ona zostala. Ako hrdý solitér vzdoruje vetrom, ktoré sa preháňajú úbočiami Malých Karpát. Táto biela nevesta Malých Karpát je pripomienkou, že aj jediný strom môže niesť príbeh celej krajiny, jej práce, histórie a jemnej krásy.